Stretnutie bude na prvom poschodí a tam je miestnosť na poschodí. Krásne fotky, že? Tragédia. Rozpadol sa púder. Nech vsaď. Dnes HD štúdio otvárame. Od dnes začíname oficiálne, riadne využívať a používať štúdio, ktoré pre nás nesmierne veľa znamená. Naši študenti budú môcť okrem zodpovedajúcich teoretických vedomostí získať aj praktické zručnosti. Najväčší prínos vidím v tom, že študenti môžu získať veľmi profesionálne zručnosti v narábaní s profesionálnou technikou, so špičkovou technikou. Kde sme teraz? Momentálne sa nachádzame v miestnosti, kde pred chvíľou skončila tlačová konferencia. Na akej sme tlačovej konferencii? Práve praktické zručnosti bývajú niekedy aj rozhodujúce pri uplatnení absolventov. Keď človek prichádza do médií, tak sa ho prvé pýtajú, či robiť vie s médiami a ak tak s akými, samozrejme s tými najmodernejšími. Fakulta masmediálnej komunikácie má nové HD štúdio. Na akademickej pôde prebieha multimediálny festival Frame. Ešte raz, stop, tá šatka tam robí zle na ten mikrofón. Na tlačovej konferencii k otvoreniu nášho multimediálneho laboratória na Fakulte masmediálnej komunikácie. Kde sa toto laboratórium nachádza? O poschode vyššie. To je kde? Takto s kamerou. Presne tam. Ty máš cez mikrofón, daj si tú šatku kľudne. Alebo ty dvakrát. Dnes je pre našu univerzitu, ale aj pre Fakultu masmediálnej komunikácie a osobitne teda pre ňu významný deň. Dobre, kameramani, všetci pripravení? Áno. No dobre, môžeme ísť, všetci pripravení? Naša univerzita tento rok oslávuje 15. výročie svojho založenia. Takže o 10 sekúnd ideme. Želám si, aby návratnosť tejto O 9 sekúnd investície ideme. bola predovšetkým nielen v nadobudnutých teoretických vedomostiach, ale i v praktických zručnostiach všetkých našich absolventov. Ďakujem. Inú farbu, to je biela. Tak poďme na to, pán rektor, nech sa HD štúdiu darí. Pripravené rovno aj praktické ukážky, pretože sme nechceli, aby ste tu našli prázdne štúdia. Dobrý deň, vitajte pri hlavnej spravodajskej relácii. Poďme sa spolu pozrieť, čo sa udialo na našej pôde. Fakulta masmediálnej komunikácie má nové HD štúdio.
moderátorka dnešného popoludnia. Normálne funguje. Trochu sa usmievať, lebo príliš. Zatiaľ nie ešte v obraze, teraz je tam prispelý príspevok. Tu, na najvyššom poschodí našej školy, sa nachádzajú priestory vybavené technikou, o ktorej sa mnohým študentom len sníva. Štúdio je miesto, kde sa z obyčajných študentov stávajú úspešní mediálni pracovníci. Využívame tu 5 kamier, mimo iného Steadicam, veľkoplošnú obrazovku, nekonečné pozadie na kľúčovanie a mnoho iných technických hračiek. Dá sa tu natočiť čokoľvek, od diskusných relácií a spravodajstva cez počasie až po filmy a videoklipy. Tu čo je beseda, ako 5 minút 12. Diskusná relácia. Aspoň o 5 minút viac, čo? To stačí byť úspešným moderátorom, keď viem čítať. Tá kamera nech má trošku viacej miesta nad hlavou. V čom vidíte najväčšie výhody tohto mediálneho HD štúdia? No výhody neviem, v čom sú najlepšie, ale myslím si, že pre vás, pre študentov by mali byť úplne úžasné, lebo konečne si budete môcť v praxi vyskúšať, ako to chodí vo veľkých televíziách. Samozrejme, tak ako na hudobnom konzervatóriu, keby robili bez sláčika, bez hustia, bez klavíra, tak by to nešlo. A u nás to išlo už niekoľko rokov bez štúdia televízneho, bez rozhlasového. No boli tu také určité pokusy, ale toto je už taký serióznejší pokus a myslím, že veľmi dobrý. A že verím, že tu vyrastie veľa študentov, pretože ich to chytí hneď na začiatku a už sa toho nepustia. Najskôr peši na vúje, potom sa vyviesť výťahom na najvyššie poschodie a potom používať nejaké prepožičané štúdio. Alebo keď kolega Marian Minárik zo Slovenskej televízie doniesol kameru, tak ako sme ju chodili obdivovať a sme si ju podávali. No viete, ja som začínal v Bratislavskom televíznom štúdiu, keď tá vybavenosť bola oveľa horšia, lebo kamery boli horšie. Teraz tu máme high definition kamery a vtedy boli také kamery, že non-definition. 640 riadkov a tak a kazili sa a tak. A teraz je to úžasné. Nastalo to, samozrejme, táto kvalita išla vtedy hore, keď pristála prvá družica na mesiaci a tam zastrčili takú malú kamerku a my sme mali tie 70-kilové kamery a som si hovoril, kedy to k nám príde dolu. Vidíte, a za nejaké 3-4 roky už sme mali také menšie kamerky, ľahšie už sa dali chytiť do ruky, aj takéto ako táto, ktorá nás teraz tu sníma. Slovenský študentský preklad low budget. Všetko, čo budeme potrebovať, je zdravé a lacné. Sa riadíme heslom Stop nezdravému jedlu. Už ste videli všetky miestnosti v tomto HD štúdiu. Ktoré sa vám najviac páči? Veľmi sa mi páči réžia, tá je fascinujúca, keď vidíte vlastne ten reálny obraz a potom ten mediálny s rôznymi kombináciami obrazov a pozadiami. Takže takéto pohľad zo zákulisia sa mi veľmi páči z réžie. Zabalíme a pošleme študentom do výzvu. Ďakujem, že ste nás sledovali a uvidíme sa na budúce, keď budeme variť čaj. Dovidenia. Dobrý deň, vitajte pri hlavnej spravodajskej relácii. Ako vznikol tento program, čo sa tu vysielal? No, vznikol to tak, že sme dali hlavy dohromady so študentami a ja spolu s Dušanom Blahutom sme dali nejaké echo, ako by to asi mohlo vyzerať. Na to, že sme to skúšali iba párkrát, tak myslím, že ten výstup bol celkom dobrý. Ono to bolo také ako taká malička zo, hej, že si nás prišli obzerať a bolo to ako cvičné, hej. A myslím, že to dopadlo veľmi dobre. Boli tam síce chybičky, ale myslím si, že väčšina ľudí si to ani nevšimla. Technické nedostatky som si nevšimol, ale to nadšenie, ktoré vyžarovalo zo študentov, ktorí sa na tom programe podielali, bolo enormné a veľmi sa mi to páčilo. Mohlo sa stať toľko vecí, keď si pozrite v tej režii, tam je toľko prepínačov, že stačí, keby to tam niekto poprepínal, tak pozeráme na farebné pruhy, ale nie na to, čo by sme mali pozerať.
Ak by ste mali vlastnú reláciu, o čom by bola? Príbehy, emócie a ako to znie? Viete čo, bola by to relácia o študentov? Tak vlastnú reláciu rozhodne neboli by to udalosti, komentáre. Čo by to malo byť, naozaj neviem, že asi nejaký taký dokument, ale taký, čo by aj niekomu niečo povedal a by sa tí ľudia mohli aj zamyslieť nad tým. Jo, tak to je veľa. Mojich záujmov je veľa. Ja rád so študentami rozprávam o tom, aby otvorili trošku svoje vnútro. Rád by som, aby naši študenti robili hudobné klipy a takúto reláciu by som rád aj uvádzal, aj by som si ju rád pozrel. Také diskusné štúdium, čo ja viem, názory študentov, ako skvalitniť výuku. Takúto reláciu by som si vedel predstaviť, dokonca pravidelnú a nemuselo by to byť o 5 minút 12. Mám rád asi veľmi veľa vecí, ale viem si tu predstaviť asi čokoľvek. Rád počúvam aj také besedy s múdrymi ľuďmi, ako sú nejakí odborníci, matematici, vedci, chemici, mne to je jedno, len keď sú oveľa ďalej ako ja a trošku to povedia tak, aby som tomu ja porozumel. Tu je strašne veľa šikovných študentov, takže by som sa s nejakým spojil, nech spraví scenár, námet a potom by sme uvideli vlastne, o čom bude tá relácia. Takže ja by som to nechal asi na iných. Malo by to niečo spravodajské. Niečo, možno nejaké improvizačné na štýl partičky. Módna kritika. Aby bola o hudbe. Určite o hudbe. Relácia, kde by som možno spovedal profesorov a pedagógov našej fakulty. Koho by ste si zavolali do štúdia ako hostia? Koho by som? Možno nejakú známu osobu, možno niekoho z vašich blízkych, z rodiny, hoci koho. No tak to teraz... Akých hostí by ste si vedeli predstaviť v tej relácii? No keďže je to školská kvázi televízia alebo niečo podobné, tak určite by tu boli hostia, ktorí sú nielen z FMK, ale aj z ostatných fakult našej školy. Netreba hostí, máme dostatok talentov medzi našimi študentami a pedagógami. Viete, aj na školu prichádzajú študenti, ktorí už niečo vedia. Ako prvého hostia, koho by ste si pozvali? Vás. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor.